teda dámy, aké to bolo, aké sú vaše pocity? Ples, vozidlo číslo 2, Java Minor z roku 1939. Len ako inak, Čepovaná, na zdraví. Určite, s vozidlom neboli žiadne problémy? Ďakujeme pekne, gratulujeme. Z roku 1900 pán Ložický. Cześć. No, aká bola cesta? Československých, úplne ako prvé, takže toto je víťazné vozidlo. Vítajte. Ja vás vítam. Dobrý deň. Nečesánkovi, jak dobre vidím. Štvorsedadlový kabriolet. Z roku 1939. Opäť Aeron z roku 1934. Na parkovisko, poprosím vás. No, možno už máte svoje auto, ako ste mali možnosť vidieť a počuť, sú unavení. Sú v ruke a má tam zaznačené, že kadiaľ majú ísť, čo je vôd. A už prichádza ďalšie, dobre, aby sme vedeli. To chce pekný úsmev, aby ste mali peknú fotku. Ďakujeme veľmi pekne Chlápkovi, Pragrafikovi, rok 1927. A môžete zatlieskať ďalšie z roku 1937. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte. Čo je krásne. Ktorý, že to máme rok? Dobre, vidím, že 1930. A ja už vidím, že v tejto chvíli poskočíme na číslo 61. No, v testom závese idú viaceré vozidlá s číslom 61. Prichádza BMW z roku 1935. A v roku 1933 s týmto vozom štartoval prvý strašný úžasné. Čakajú ďalší, tak sa nebudem nič vypytovať. Pochválili vám, tak ja to nebudem rozoberať, či keď náhodou. Sa tu vidia s číslom 44. Po súťaži 1000 mil československých v roku 2019 aj 2022. Rok 1935. To je toto auto MG kompresor. Toto auto, prosím pekne, MG Kalend rok 1935. A poskočíme na číslo 50, aby to boli nejaké rýchly. No,